Keďže sa dovolala svojej prvej výstavy Galérii mladých pred 41 rokmi, presnejšie v roku 1965, natíska sa otázka, koľko príťažlivosti, alebo presnejšie, aké prekážky musel umelec prekonať, aby vo svojej tvorbe dospel do toho štádia, v akom sa nachádza dnes. Samotný Hendrix juhral nás tak, že máte pocit, že zo súdu musí začať tiec krv a následne ako tiché až nostalgické blues. Najnovšia výstava Michala Uhra, ktorá sa koná tu v Galérii slovenského plynárenského priemyslu, má zdanlivo veľmi exaktný názov, ale pritom sú to diela, celá kolekcia sú diela, ktoré sa zaoberajú základným problémom jeho tvorby, ktorý tak povediac je typický pre jeho maľbu, a to je vzťah formy, hmoty k priestoru. Pretože priestor je kategóriou, ktorú Michal Uher veľmi dobre vníma, jednak ako fyzickú kategóriu a jednak ako kategóriu, ktorá je transponovaná potom do plochy v jeho obrazoch. Formu vníma buď ako veľmi definovaný základný tvar, ktorý stelesňuje podľa jeho výtvarného videnia taký akýsi základný pratvar, s ktorým na obrazoch pracuje. A na druhej strane tento tvar sa potom rozplýva, pretože Michal Uher je výborný maliar, ktorý farbou dokáže tento tvar meniť a transformovať buď na pevnú hmotu ako pevnú kvalitu, alebo pod vplyvom farby, najmä plynulých, rozplývavých červených a modrých, sa vlastne forma a tvar rozplýva a ako keby mizol v tej ploche obrazu. Čiže to sú potom také dva základné protiklady, ktoré sa v jeho tvorbe odvíjajú. Pevná forma a forma, ktorá sa stráca v nejakom farebnom opare.
Svojimi obrazmi nechcem vysielať žiadne ušľachtilé posolstvá ani popisovať dej. Ide mi v nich v podstate len o uvedomenie si sily zemskej príťažlivosti a energie s ňou spojenou a snažím sa túto energiu dostať do obrazov v nádeji, že niekedy niekto možno si tú energiu z tých obrazov zase zoberie späť.